Braňo jede na žiguláku. Braňo, úsmev. Nerobte mi zlé. Ruská mafia, Rusia! Počkaj, dáme, že koľko jedeme? To ideme na pol plyna toto, a na jednotku. Treba dať hudbu. A ty nejde byť hlasnejšie? Aha. Hor. Ideme driftovať. Počkaj, Aby ťa to neotočilo, práve. Neboj sa, to má zady náhod. Rusia mafia! Ganja! Kurviska! Zúkany ganja. Len si stovečku prášime. Hej, mafia, hej! Gáďo! Hej! Ruská mafia! Rusi! Mafia! Mafiáni! Rusi! Policajti! Rusi! Nech vidí. Ja som sa natočil ako zapíska, nič. Ideme! Ganja! Ruská mafia! Ganja! Mafia! Aj môžem dať aj pokuta do vyba. Ne, to začal za mafiu. Tam dali ľudí. A prišli naozaj ku mne? Áno. Prišťali, vieš, jak to prišťalo? Hej, mafia! Nebral som zákružnú služeckú driftem. Ejku, a? Rusia! Braňo, na Lapskej tež prežme hodne možno si zadriftovať. Ne, ale vím, že niečo horí v Lapci. To ne, my. Žiguláky nehoria, Braňo. Hej, ináč asi to budeme musieť dole, lebo Olej svíci a aj tento kaňáruje. Počkaj, sledujte, to tie kontrolky letecké. Jak som sa naklonil, víš? Musí byť pod 80 km od dvere, ne? A decentne si tak ideme. Ideme na žiguláku do Šenku. Ova. Ideme. A ja nemám koruny. A čo sa bojíš? Máme niečo. Ideme bránku. Rusi mafia, mi prego, spiace. Rodovali. Ty god čo povedal, ne? Kako, hika, hoko, hika, huku. Ideme kakať. Ja som ale nečul také pískoty. Pískalo to, my sme to čuli. A čo sa že? No. Máme také. Pískalo. Ja tu jem, aké drapáky tam ešte sú. Všimli ste si to? Co? Na tém aute, aké drapáky. Do terénu. Ani tako také nemá. Klopíme zákružnú. A čo more, pohodička, ale keby to žere liter na stopku, aby si to nechal. Nemôžem to na žigulák spraviť tak, aby žeral všetko. Tam treba dať karburátor z nejakého druhého. Tak to asi, ne?